Zdravím vás, moji gamerskí partizani, vítajte v 35. epizóde XCOMu dvoječky. Naposledy sme trošku pozastavili ten avatar, zničili sme jedno zariadenie, priamo pred ksichtom jedného vyvoleného a kým dokončil sa mesiac, nám prišla misia od smrťákov, ktorá by teda celkom dobre. Dostaneme inžiniera, dostaneme informácie, dostaneme dvoch vojakov úrovní plukovník, čo sa hodí mať vždy nejakú zásobu, viete, vojakov, lebo máme tam pár unavených, ja už som pripravil útočné komando, takže poďte na to, kúci, pôjde aj Iskra, aj keď je trošku zranený. Ale myslím, že by ste to mali zvládnuť, vlastne som sa dávať pozor, lebo mám pocit, že tu bude mimozemský vládca. Nie som si istý, ale nesmie to nikdy podceňovať. Želal som si ďalšiu misiu až v novom mesiaci, pretože by sme už upgradeli odstreľovačky. Dúfam. A hlavne aj ďalšie zbrane. Potrebujeme to veľmi nutne už. Contact was lost before they could establish a rendezvous point and they need us to lead the rescue. The faction is sending us one of their soldiers to help with the operation. Troška čo? To znamená, že tam bude jeden Reaper navyše. Dobre som pochopil. Bo to práve povedali. Pošle jedného človeka navyše. Okej, trošku odsekni sa hra. The VIP and our resistance contact are hunkered down and holding position somewhere in this area. Our highest priority is locating them first, but keep an eye out for any additional survivors nearby. Once you've secured the targets, move to the designated coordinates for extraction. Keep your heads up out there, people. Jasné. Position is obscured. Počkať, máme niekoho tu, alebo nemáme? Oni mi klamali. Ja možno sa s nimi stretneme tady, že? Dobre. Dobre, Sara. Dobre, vylezme hore. Nemáme časomieru, čo je super. Sú tady. OK, Sparku. Dobre, huline. Pokryj ten roh, prosím. Sniper hore, Ferry. Wolfíku. Tady, OK. Poď sem, prosím ťa. Môže tu byť aj advent, nezabúdajme na to. Aj. OK. To chce radšej pomalý postup, že? OK. Čo sa stane? OK. Roger that. Môžem ťa požiadať, Sara. Dobre, dá sa tam dostať aj tady auto? Aha. Vy máte všetci s tendenciou cez to okno. Dobre, Ferry, viem, že nie si... na takúto akciu, ale pôjde pekne s ňou, nechci mu tam nechávať samotnú. Dobre, naši milovaní zombíci nič nerobia. Neviem, či je dobré alebo zlé. Musíme kontrolovať tu... Ty môžeš ísť až sem? Parku, teba by som veľce rád mal tady. Kde je advent? Dobre, poďte vy dvaja hore. OK. Getting that VIP to the extraction point supersedes all other priorities.
Don't let anything happen to him. Okej. Okay. Nemusíš na mňa kričať. Petr? Poď urobiť kontakt. Menace 1-5, you've got the primary targets in tow. Secure any additional operatives if possible, but make sure you get our contacts to the evac point. Okay. Počkať, on je stále v utajení. Dobre. Okay. Position confirmed. Tu je okno. No tak poďte, Luis López. Dobre. Mám taký nápad. Kása. Teraz som to možno prehnal. O nie. Počkať, ako to, že ma videli? No dobre, no. Akože nemá zmysel sa tu schovávať. Fúli, ne! Dobre, zbav sa toho, ak môžeš. Aspoň pokryjeme tady tu. Ako ma odhalili? Teraz ale v seriózne, ako ma odhalili? Okej. O ne! Vieš čo? Vystrel tam. Výborne! Bojová šialenosť, ja ti dám. Dobre, toto musíme nejako... Poď sem pre istotu. Nech nemáme... O. Okej, Ferry. Baviť sa jedného Archona? Hneď teraz by nebolo od veci. Paráda. Dobre. A ešte to chce samozrejme poriešiť vás. Parku, budeme potrebovať tvoje služby. 6. No, výborne. Aspoň Spark dokáže strieľať. Dobre. Normálne porádne strieľa tento chlapík. Dobre, dobre. Nie. Ale no tak. Tam je ešte nejaký stratený. Hehehe, nazdar kuci. A? Dobre. Dobre vedieť. Dobre vedieť. A, jasné, on ma trafí v plnom úkryte. On ma trafí v plnom úkryte, ale ja jeho nie. Ferry, vrať mu to. Výborne, Ferry, to sa mi páči. No. Čo som tu chcel robiť? Ó. Je to tam bezpečné? Dobre. That's one of the contacts we were looking for, but there are still others in the area.
Ja viem, že sú tam ďalší. Kde je ďalší? No, tu pri našej evakuačnej zóne. Dobre, potrebujeme... Dobre, ja som tušil, že tu bude buď vládca, alebo kto. No, kľúci, to ne. This is the shot we've been waiting for. Take that thing down before it has a chance to run. Jasné, kým máš šancu utiecť, ja ti dám, Bradforde. Lenže to by som nepotreboval tu mať aspoň zombíkov na to. Dobre, tu ma títo neuvidia. Ejda. Dobre. Luis López, ty poď prosím ťa sem. Ty sa prikrč, tu máme ďalší. Prosím Vipera sa zbaviť. No tak. Toto bude ešte problematické. Dobre. Bolo by fajn. Ďakujem. Teraz je fakt najhoršie, že ja neviem, čo je najlepší postup. Tu sú aj títo chudáci sami. Dobre, Huline, ty pôjdeš pomôcť tam doľava. Nedostaneme sa do evakuačnej zóny takýmto spôsobom. No veď práve, čo robí tento? To ne, to si robíte srandu, toto je presne to čo neznášam. Nestrácame ľudí. Len trošku robí proti nám, ale aspoň nebudú po ňom strieľať, to je výhoda. Problém je, že... neviem ako sa ho zbaviť teraz. Okej, Viper... NE! Ha! Okej, aspoň ten jazyček je fuč. Dobre. Začínajú problémy. Prosím ťa, ak ide po nich, tak nestrieľaj. To by bolo najideálnejšie, aby tých zombíci na ňoho utočili. Okej, dobre. Takže. Toto je problém. Nejaký spôsob. Ako by sme mohli zaútočiť na týchto? Dobre, brokovnica robí koľko? 8 až 10. 1, 2, 3... Počkať. Preťaženie. To by ti malo dať 3 ťahy, že? Ja by som potreboval... Výborne, Sparku. To je presne to, čo potrebujeme. Vlastne, počkaj, ja som možno nemusel dať to preťaženie. On tam možno mohol dobehnúť, že? Trafíš ho? Ja som chcel vedieť, či ho trafíš. Aj. Dobre. Teraz dúfajme, že to bude za 3. Dobre. To je za 3. Je nie, preč. Máme naspäť kam našeho.
To bolo najakútnejší problém. Človek aj vykokce, že? OK. Prosím ťa, ty nás zbal tohto. Prebiješ a budeš hliadkovať. Wolfe. Neviem čo. Ty... Prosím. Nee. OK, VIPčko o tebe nevedia, tak sa skrč. VIP. Dobre. Fú. Ale ešte vy sa ozývajte. OK. Toto začína byť kapánek. Nemám rád tie prízraky. OK, koužová clona. Premýšľam. Že by sme tam mrskli granát. No tak, nehovor... Vy mi chcete povedať, že tam nemám ako mrsknúť granát. Ja viem, že to môže privolať hordu, ale... Potrebujeme toho Vipera mať preč. Toho jedného. Vládca ma teraz nezaujíma. To je ono. Poškodili sme tým aj vládcu. Toho trošku pochrúma. Potrebujem znižiť riziko, že ma stiahnu dole. To je ono. Rojak bude tu, to je v poriadku. Musíme vyriešiť... No jo. Dajte im viac cieľov, to je ono. OK, ten niekam zaliezol. OK, huline. Ne, huline. Na prízrak, prosím. Výborne, dobre. Naša pozícia sa nezhoršila. Ale nehovorím, že je dobrá. Tamten mi najviac vadí. Tá horda môže hrať náš prospech. Alebo nie. Psionická bomba. OK, to je v poriadku. Nehovorím, že to je dobre. O, odveta. Hohohoj. O, jasné, ty sa ešte klonuj. Stratený? Mohol by som vás požiadať, prosím, o maličkú pomoc? Trošku zatlačiť ten advent. Akože ono by to mohlo fungovať? Len záleží. Aha, prosím. Výborne, Wolfe. Toto bude ešte zaujímavá misia. Dobre. O, prečo? Počkaj, to lezu iba... A. Ale no tak. Ale ty. Dobre. Uline. Prosím. Dobre, síce. Síce škrabnutie, ale lepšie ako nič. Dobre, prioritný problém. Nie, tam dole ani nepôjdeš, ani za svet. Tam dole ani nepôjdeš. Parku. Prosím ťa. Ty poď sem. Nech ťa nevidí. A jasné, že si preby. Ty stále zostaň skrčený, prosím.
uffe. Wolfe, Wolfe. Odseme. To percent. Nech sa aspoň niektorého zbavíme. A hliadka. Tento tu bude s tebou. Budete robiť taký pravý flank. Dobre. Teraz musíme nejako... Teraz musíme nejako poriešiť, ako ísť ďalej. Ja myslím, že prebiť bude najlepšie. Dobre. OK. Dobre. Kódex, prosím. Nechcem, aby ten kódex robil problémy. Hej. Dobre. Hnusné uhnutie. Dobre. Toto tu bufne teraz. Našťastie nám to príliš neublíži. Zbavili sme sa kódexov, to je dôležité. Jasné, teraz ty robíš tú svoju tradičnú chujovinu. Čo je strašne... Strašne hnusné. Ale dobré, aspoň sme ho uvideli. Chod si kam chceš. Ty ho dokonca aj gremlin je takto skopírovaný. A ty kam pôjdeš? Je trošku neférové, že má aj tento pohyb. Ale dobre, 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 klídek, kľúci a hovky. Skôr riešme toto. Horda útočí. A ja neviem, kde je vlastne ten vládca. Ktorého nechcem riešiť zatiaľ momentálne. Trošku naspal ho neriešim. Ešte je tam niekde jeden archon, ak sa nemýlim. Zbavil si sa ho? O, škoda. Nevadí. Lepšie ako nič. Dobrá. Dobre, aspoň má zábavku. Dobre, no. Tak. Tu musíme jednoznačne riešiť túto situáciu. Ja som totálny kretén. Ja som chcel riešiť tohto. Ja som misklikol. No nevadí. Dobre. Malo by to ísť zachrániť. Pretože Ferimu sa našťastie obnovili bleskové rúce. A dokonca kritický astral. Dobre. O ne. Jeden život, to si robíte srandu. OK. Vidím to tak, že musíme sa zbaviť týchto. Aby nám neohrozili práve krídlo. Dobre. Tady. Je mi ľúto stratený, trošku mi vadíte. A... Dobre. Neviem, že čo síce pomáham adventu, ale v poriadku. Ty nám príliš nepomôžeš, tak tu bude zatiaľ s ním. Ja by som dole nešiel ani. OK. Prebí. No, trošku mášme ten prízrak. Som sa ho mohol zbaviť. Vieš čo? Radšej sa prikrč. Horšie je teraz ten prízrak dostane... Nie, oni dostanú obidvaja voľné útoky.
Uh-oh. Čo sa stalo? OK, stratený, čo sa deje? Nepáči sa mi, že idete priamo po mne iba. Dobre. Vidím, že Wolf tú hordu celkom riedi. A? Ohoj, dobre. No jo. Dobre, vieme, kde je aj Archon. Fajnovka. OK. Dobre, nevieme. Počkaj, ona strafila alebo nie? On nás ani netrafil. Dobre, musíme sa zbaviť toho tieňa určite. To by malo zobudiť Hulina. OK. Otázka je, čo teraz spraviť. No, ty by si mohol sa zbaviť tohto určite. A premýšľam, že vy dvaja ste mohli začať niečo robiť ako postup sem. K tomuto. Hej, tam tá strecha. By nemusela byť vôbec zlá pozícia. Lenže. Aj. Uline, máš ešte ťah? A padlo mi, že prosím ťa, vylieč mi Ferryho. Nechcem riskovať. Dobre, vy už ich nevidíte. Ty si prebi. No dobre. Je zbytočné ti dávať hliadku, keď ich aj tak sprístupníš. Takže prosím ťa, sa ich zbavíš. OK. Dobrý. A hej. Akože páči sa mi ten plán, že by išli zabezpečiť tamtoho druhého. A v podstate by nám čistili aj cestu. Teraz dôležitá otázka. Ako pôjdeme ďalej? Lebo je tu ten Archon a je tu hlavne vládca. Teoreticky sa stále môžeme zbaviť aj vládcu. Ak do neho nastolíme totálne veľa poškodenia. Len to potrebujeme vedieť, kde je presne. Oni sú niekde tu. Ty, prosím ťa, sa prikrč. Ty si v bezpečí. Hej, a ten Archon je tiež problém. Iha. OK, ozýva sa Vití. Dobré. OK. Ten Archon mi vadí. Poď. On je tady, myslím. Overwatch mode active. Overwatch mode active. Whoop. Počkaj, niekde tu je aj tá horda, musím sa dávať pozor. Reakce vládce? Prečo zrazu reaguje vládca? Oh. Škoda. OK, OK. Podívajte na neho. Podívajte na toho Previta. Počkaj, ty ho vidíš? Počkaj. Ty ho nevidíš, dobre. Poďme na to.
Petr, akože dosť trúfala taktika, ale páči sa mi. Páči sa mi, akože hej. Omráčený. Ak je omráčený, to je naša šanca. Len to musíme nejako využiť. Nie, počkaj, ty budeš tady. Počkaj, bieža strieľaj. Dobre. Mrazivá bomba išla by. Výborne! A ide zdrhať. Tam si ho otvoril. OK, už asi zdrhne. O! Ale no tak. No dobre. Škoda, že sme nemohli dať nejaké viaceré hliadky. Že by sme ho zachytili, kým by zdrhol. Dobre, to znamená, že král Viperov už bude viac menej vyriadený. Keď ho na budúce stretneme. Nevadí, akože už ho na budúce dostaneme. Len musíme počkať, kým sa objaví, to je tiež ten problém. Dobre, teraz... Vidím, že Mišo si zriadil totálne... streleckú pozíciu, ktorá sa mi páči. Ale no tak. Ja som myslel, že dostaneme aj toho vládcu. Už to bolo tesné. Stačil by jeden kritikál. Ale no tak. Nehovorte mi, že ešte zaútočí. Ale no tak. To čo bolo? Aha. Ha. OK. To sa mi nejako nepáči toto tu, ale... Dobre. Poď sem. Bál sa tohto. Nech ho tu nemáme. Zbavíme sa teba. Podívajte, koho sme tu našli, no. Dobre. Viete čo? Ja mám pocit, že na toho Archona kašlem. Alebo nie? Nemusíme ho všetkých strieľať. Dobre. Aha. Hej, mením taktiku, ideme pekne vrchom. Ten Archon nech si tam zostane. My zdrháme. To ešte chvíľku potrvá, kým sa tam dostaneme. Jo. Vyskúšaj. OK, musíme sa pripraviť na túto skupinku, lebo tá nevyhnutne zaútočí. Bestiálny stracený. Dobre. Dobre, ja som rád, že si ho dostal, ale môj problém je, že musíme sa tam nejako dostať. A zatiaľ nemáme istotu, ako sa tam dostať. OK, keď pôjdeš sem.
Poď tam prosím ťa, Sara, lebo potrebujem zablokovať ten rebrík. Okej. Dobre, Wolfe. Musíme ešte nejako vymyslieť, ako sa tam dostať. O, ne. To si robíte srandu, že som našiel hordu. To si robíte srandu, že si netrafil. To je neférové. Niekoho si trafil? To som rád. Ty jogi, tu teraz... Toto bude teraz strelnica trošku. Ale no to nehovorte mi, že majú ešte aj útoky. Ale no tak. Ne? A kľuci. Vidím, že... To bude ešte sranda. Hop. Myslím, že máme lepšie zbranie, to by už bolo trošku problematické. Ešte, že si ho trafil. Dobre. Tohto nečakám, že zabiješ. Ale zabiješ, parada. OK. Všetci k VIP. Location confirmed. Harry, prosím ťa. Aj ty. Mišo nám to vyčistí. Oh. Dobre. OK, OK, sme blízko. Škoda toho vládcu. Teraz ma to bude trošku štvať. Dobre. Výborne. Dobre. Riadočka. Zajistite ten balkónik. Dobre. Nemali by vyliesť, pretože blokujeme rebrík. A. OK, to som rád. Dobre, poď dole. Veď práve. Ja dôverujem tebe, že trafíš. Lebo tento archon, ja ho nepotrebujem, aby nám išiel za chrbtom. Dobre. Mňa netrápi tvoja munícia. Dobre, Sara, máš tu nejakú? Nie. Poď sem. Iste. Iste, že samozrejme... To si robíte srandu. Sara! To bolo asi najposadnejšie z celého tohto kola. Dobre. Potrebujeme sa zbaviť. Potrebujeme s nimi bojovať. Postupne. A povedzte mi, čo mám teraz spraviť. No dobré, Mišo. Čas opustiť. Tvoje hniezdečko v Pelebne. Prebujeme. Zázrak. Dobre, malý zázrak sa stal a musel sprostredkovať Mišo. Môžeme, že sme sa zbavili. Okej. Okay. Tebe... Ty nedostaneš muníciu. Dobre. Poď sem, potrebujeme ťa v ďalšom kole.
Hej. A vy sa tu schovávajte. OK, a Ferry. Hej, ty poď sem, Ferry. Hluboký kryt, paráda. Taktická analýza, to sa hodí. Dobre, plamenomečík musí prebehnúť veľké pole. Jasné, že ty dáš štít. Prečo by si nedával štít, že? Dobre, Ferry, vidíš ho? Ty vidíš akurát Archona. Stále dobré, aby sme sa zbavili hliadky. To by malo stačiť. OK. A jeden Archon dostáva do držky. Vieš čo? Strieľaj. To neviem, či je do... Lofé, poď takto pekne postupne. Pekne prebíj. On approach. Teba nevidia. Optical sensors on overwatch. A toto sa mi nezdá ako dobrý nápad strieľať. Ty pekne zostan tu ešte. Aj, čo spravíme, čo spravíme? Scanning. A hlavne, čo spravia oni. Prosím. Nehovorte mi. Výborne. Ďakujem, Sparku. Ty, ako kam vôbec odletel? Dobre, hliadočka. On začne podkurovať, že? Super. Takže príde ešte jeden roj. Vieš čo, vyskúšaj reťazovú streľbu. Dobre. Čistič dole. A teraz ozaj, ty myslím, že máš tieňovú schôdzu. Tieňovú chôdzu. Takže tam môžeš nabehnúť. Zbaviť nás tej hliadky. Hej. Dobre. Tak poď, Sparku. Ja som škoda, že nemôžeš dať aj jemu. Výborne. Štít dole, už to štípe. Chlapče. Vybehni sem. OK, ja ti dám not a problem. Už musíme ísť. Ne. Čo všetci chcete urobiť veľký kabum? Veď dobre viete, že sú tu stratení. Nemôžeme robiť veľké kabum. Nie, nebudeme robiť veľké kabum. OK. Radička. Poďme na to tak, že už ho chceme ustriať, ale hlavne sa musíme pohnúť. OK. Ďakujem. No ty to rovno zober, pravda.
Pokročilý rozšírený zásobník. Uj. You have the asset. Super. No need to ask twice. OK. Ty poď po tohto. Jaj. Wolfe, stane sa, že kebyže ty si ozaj pri tom vládcovi, tak ho zabiješ. Rozumiem. You should be. Dobre. Jasné, že sa objaví tam. Tam smerujem. Nikde inde sa nemôže objaviť Roy, že? Prosím ťa, chlape. Ďakujem. Enemy destroyed. No. No, ja vidím, že Wolf to asi celé porieši sám. Dobre, kto má ďalšiu? Pou. Výborne. Tak si prebí, veď pohodička. Tyjo, samé stovky, to je neférové doslova. Dobre, bežec. Začína to byť až príliš jednoduché. Som sa zlakol, že netrafíš. Dobre. Koho? Stracený bežec. Zbav sa nejakého bežca, ak môžeš. A ešte sa môžeš pohnúť. Dobre. Viete čo? VIP, bež, prosím ťa. Chcem ťa evakuovať pre každý prípad. Nepotrebujem nejaké problémy. Commander, we should get the rest of our people to the extraction point as soon as possible. The longer we wait around, the worse our chances look. Bradforde? Naozaj? Chceš mi povedať, že ja mám dovieť svojich ľudí do extračného bodu? Že to vôbec neviem? No, staré brokovnice. Dobre. Dobre, nejaká šanca, že by sme vedeli ešte trafiť tamtých? Počkať. Výborne. Stará. Nechcem riskovať, že mi niekoho zabijú alebo zrania ešte. Tak tam prosím ťa nabehni. A daj im ten bolehlav. To je ono. A tu ešte sa môžeš pohnúť. Alebo si prebi. Pre každý prípad. Ty máš ešte jeden... Ty máš ešte niečo? Hofe, daj pokoj. Dobre. Park. Vieš čo, Wolfe? Už si urobil dosť, padaj. Je na čase, aby ste vypadli. Tak tisne sme boli k zlikvidovaniu jedného vládcu. To by bolo krásne. Ale nevadí. Ja som spokojný. Na to, aká to bola nakoniec šlamastika, sme celkovo dobre uspeli. Dobre. Spark. Kam som teraz klikol? Že by tu niekto dostal. Dobre. OK, tak výzvyšný sa evakuujte. Hulín tu ešte dostane jedno kolečko. Dobre. A nebol to... Ja aj vlastne nebol tu vyvolený, lebo tu bol vládca. Ja blbec, že som rád, že tu nebol. OK, ideme domov.
Trvalo to dlhšie ako som čakal, ale zase sme mali oveľa menej strát. Super. Mission accomplished, Commander. To som rád. Raja zranený. Ale 53 nepriateľov zlikvidovaných. No pekne, ozaj Wolfe. Dobrá práca na tom pravom krídle. Všetci dobrá práca, ale bol si tam sám s tým jedným, čo mal starobodné zbrane. A zvládlo sa to vynikajúco. I have yet to discover exactly what type of exposure led to the creation of these lost civilians, but their numbers would indicate a widespread effect. Žiadne povýšenie. No nazdar, vitaj s nami. Chochochoj. To je super. Nový personál, obdržen nový voják, paráda, paráda. Akože... Hej, mať dvoch nových plukovníkov, prečo nie? A ty si sa rovno aj zranil hen tam. Dobre. O, viete čo? Mať plného nového lekára pre každý prípad. Dobre. Telosť a obnova. Paráda. Akože super. Ranger, takže majster meča, tieňová chôdza, bek a strelba. Bože meče. Nedotknutelný. A... Mrťák. Oje. Gratulujem a vítaj v odboji. Kam vlastne môžem poslať našich inžinierov, ktorých máme už veľmi veľa. Dobré ľudia. Každopádne, už ide tá epizóda celkom dlho. Čo sa ešte tu deje? Vraziť fotografie. Vojaci. Peter, ty si mal povýšenie, pardon. Biega strelba. Gratulujem, poručík. No dobré ľudia. Takže, ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Prajem príjemné hranie. Majte sa.